Fuci, dobre. Trocha smrdí, jak šťa, ale fuci. Dobre, tak som to s tou cibulou prehnala, ale je zdravá. Mne sa chce plakať z tej cibule. Naozaj som jej mal chuť ešte povedať, že stávam sa od stola a odchádzam preč. Oninu papriku dáš do súťaže? No jasné. S chlebom? Hej, cez vidličky to prečíka, vieš, ale... Mák je horký. Je, no. A málo sladké. Tak máme ďalších odborníkov na mák. Máte, keď vidím, čo robíš, tak ma srdce bolí. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.